Cykly sa používajú v prípade, že niektorá časť kódu sa potrebuje vykonať viackrát. Poznáme tri typy cyklov so známym počtom opakovaní, s podmienkou na začiatku a s podmienkou na konci. Cyklus so známym počtom opakovaní má takýto predpis, kde začína kľúčovým slovom for, nasleduje inicializácia riadiacej premenej, ktorá môže mať hodnotu akéhokoľvek čísla, napríklad 0. Nasleduje podmienka, ktorá platí pre celý cyklus. V tomto prípade je to, že tá riadiaca premena i je menšia než nejaké číslo n. A za tým nasleduje zvýšenie hodnoty riadiacej premenej. V tomto prípade sa hodnota zvýši o 1. Potom, ako si zadefinujeme celú hlavičku cyklu, nasleduje telo cyklu. Cyklus skončí automaticky pri overovaní podmienky, kde inicializačná premena nadobudne takú hodnotu, ktorá už nevyhovuje danej podmienke. Vtedy program automaticky vyskočí z cyklu a pokračuje ďalej. Takýto typ cyklu sa najčastejšie využíva pri prehľadávaní prvkov pola. Ďalej existujú dva podobné cykly s podmienkou na začiatku, kde sa najprv testuje nejaká podmienka, až potom sa vykoná príkaz. Keď podmienka nevyhovuje, cyklus vyskočí von a pokračuje program ďalej vo svojej činnosti. Cyklus s podmienkou na konci je podobný, len najprv sa vykonáva, až potom sa testuje podmienka. Čo znamená, že takýto typ cyklu môže spôsobiť rôzne nepodmienené skoky alebo chyby v programoch, lebo sa najprv vykoná, až potom sa zistí, že podmienka neplatí. Preto sa častejšie používa cyklus while, ale ten sa môže vykonať alebo nemusí, pritom cyklus s podmienkou na konci sa vždy vykoná minimálne raz. Niekedy je to potrebné, vo väčšine prípadov zase nie.